Dobré ráno. Hlavne, že si frajeroval, že staneš na svitaniu. Chlieb už na stole a nám obsne. Však už púšiť sme preč. Pampi, nekaz romantiku, pozri, aký krásny výhľad tu máme. Hej, tráva ponad moje oči. Vidím akurát tak stebla. Poď ukážeme fanušikom, aký máme parádny karavan. Najšie vám páči prehľadka mojeho tatoša. V zadku máme kuchňu, vybavenú na kompletku. Slečná, poprosíte si kávičku, alebo čistú vodu? Ach matka žem, keby ja takého čašníka stretla, tak odejdem bez zaplacenia. Čarovala rybička, haha. Maťko je trapko, haha. A tu máme hlavný vchod. Celá svorka sme chceli do dnuka v pohode vyspali. Idem še ešte kus za babušic. Pampi, nie, už máš mokré nohy od rosy. No vášak utrem ich do tvojej periny. Tu zostaňte, Havkovia. Sebe uvedomuje, že sieťka je proci hmyzu a neproci pšikom. Súkromník jeden. Do Rici cez ten oblaček še ku nemu nedostaneme. Ale riadne máme terénne koliesa. A už sme lačné, poďme raňajkovac. No super, zaše granule. Stereotypu tebe vyhráva perše mesco. Sebe daj suché granulky ty. A ne chlieba čerstvého z natierku. No toto je ľudské jedlo. Och, že by še tu pes zadušil z tú suchotu. Šeli to naozaj. Na turistický chodník rovno dáš ho venola jeno. Dobre, popratáme a ideme na nové stanovište. Och, zašeše rozbehuješ jak moja prababka. Na karavane muša hrebať z kolesa. Daj si skočím na plyn. Pampi, vypadni dozadu. Dobre, ešte nezazdušňuj. Do pindy som zapomla. Každý, kto sebe požičí karavan cez nás s kodom Pampi Z6 má zľavu. My ideme do autokempingu.